Snívate o modernom bývaní s nadčasovým dizajnom, novými technológiami a dobrou dostupnosťou do Košíc? Nachádzame sa v Košickej Polianke, kde vzniká táto moderná novostavba rodinného domu, ktorá poskytuje všetko, čo od bývania očakávate. Výnimočnosť tohto domu spočíva najmä o priznaných drevených trámoch, ktoré tvárajú dome charakter a jedinečnú atmosféru. Za týmito dverami sa nachádza terasa, ktorá príjemne prepája interiér a exteriér domu. Dom sa bude predávať v štádiu holodomu a bude dokončený už toto leto. Je tu príprava na vonkajšie žalúzie, nabíjanie elektroaut, nákrp, je tu podlahové kúrenie a tepelné čerpadlo. V prípade, že preferujete kúpu domu v dokončenom stave, aj s tým vám vieme pomôcť. Potom je tu ešte táto terasa na prvom poschodí, kde si vychutnáte pokojné večery pri západe slnka. Ak hľadáte moderný dom s charakterom, s dobrou dostupnosťou do Košíc či na diaľnicu, tento dom vás určite osloví. Nesnívajte o domove, snívajte doma.